kategóriu, ktorá si zaslúži, ja si myslím, že dnes večer aj tzv. Standing Ovation. Pretože je to kategória Sieň slávy. A my sa môžeme pozrieť, kto už zatiaľ v tej sieni má svoje miesto. Dámy a páni, v Sieni slávy ankety o to už sú. Pán Jozef Króner, pani Katarína Kolníková, pán Ladislav Chudík, pani Eva Krížiková, pán Milan Lasica, pán Pavol Mikulík, pani Mária Kráľovičová, pán Karol Machata, pani Emília Vášáriová, pán Štefan Kvietik, pán Stanislav Dančiak, pán Dušan Gabáni a pani Magda Paveleková. Tlieskali ste všetkým tým, ktorých poznáte už dlhé roky, ktorí sú v Sieni slávy. A dnešný večer nebude odlišný, pretože aj dnes na Otovi odprevadíme niekoho do Siene slávy. Tak, mali by sme predovšetkým zavolať tých ľudí, ktorí odovzdajú túto veľkolepú cenu človeku, ktorý príde tiež, samozrejme. Takže do Siene slávy idú uviesť títo dvaja páni. A nového člena tejto úctyhodnej spoločnosti do Siene slávy teraz spoločne prichádzajú uviesť generálny riaditeľ rozhlasu a televízie Slovenska, pán Václav Mika, a jeho aj náš vzácny hosť, generálny riaditeľ Českej televízie, pán Petr Dvořák. Dobrý večer. Já když jsem dostal telefonát od tady Vaša, se kterým se známe strašně dlouho, tak jsem říkal, je to víkend, kdy zrovna Česká televize nevysílá žádný event, měl bych ho mít volný, musím se zeptat ženy. Tak jsem přijel domů a říkal jsem mojí ženě, že bych si udělal výlet do Bratislavy. A ona říkala, ty jsi se zbláznil. Já jsem říkal, počkej, ale já bych mohl předat cenu někomu, koho znáš. A ona, když slyšela to jméno, komu bych mohl předat tu cenu, tak říkala, hele, tam musíš. Tak jsem tady. Ďakujem, že to penou pomohlo, Peťo. Ja som tu doma, teda aspoň dúfam, a chcem vám všetkým popriať krásny večer, všetkým kolegom, priateľom a hlavne našim divákom a teším sa, že nám to funguje. A musím povedať, troška naviažem, bol tu Miroš Bírka a Meky povedal, že má nový song v novom filme Fair Play a ten sme robili tiež spolu s Českou televíziou, takže to je jeden krásny príklad spolupráce. A môžeme prejsť k tomu teda? Áno, lebo tu nemáme nominácie. Uvedenie do Siene slávy je akt, ktorý samozrejme nesúvisí s tým, čo sa udeje v tom konkrétnom roku, čo zarezonuje u divákov ako naozaj udalosť roka a je to niečo, čo je asi troška viac. Takže do Siene slávy dovolte nám dvom uviesť Juraja Kukuru. Juraj Kukura svoju kariéru odštartoval už ako študent stavebnej priemyslovky v roku 1966, keď ho režisér Ivan Balaďa obsadil do jednej z hlavných úloh vo filmovom spracovaní románu Tri gaštanové kone. Po ukončení priemyslovky úspešne absolvoval aj VŠMU, odbor herectvo u Jozefa Budského v roku 1973.
Začínal v divadle na Korze. Od roku 1971 sa stal členom divadelného súboru Novej scény a v roku 1976 prešiel do umeleckého súboru činohry Slovenského národného divadla. Hosťoval v mníchovskom divadle Kammerspiele, neskôr v Bazileji, v Bonne a v Deutsches Schauspielhaus v Hamburgu. Patrí medzi obľúbených divadelných aj televíznych hercov slovenských, českých i nemeckých divákov. Juraj Kukura je v tomto čase riaditeľom bratislavského divadla Aréna a žije striedavo v Hamburgu, Bratislave i Prahe. Je to veľmi príjemné, keď človek krátko pred hrobom môže ešte zažiť krásne chvíle. Som dojatý a ďakujem vám. Stáva sa často, že namyslený, neznášanlivý, drzý, agresívny chlap sa z minúty na minútu zmení na dieťa. Tak sa to stáva s nami mužmi niekedy, s tými, ktorí sa tvárime, že sme silní. A to sa stalo aj mne. Som dojatý, ďakujem vám, ďakujem tým, ktorí ma majú radi a si ma zapínajú, a ďakujem aj tým, ktorí ma nemôžu ani cítiť, ale nevypínajú ma. Ďakujem za lásku, ktorá ma sprevádza roky, bez ktorej by som tu nestál, ponad moje chyby a nedostatky, ktoré sú skutočne veľké, a dokonca ponad moju ješitnosť. A to je už čo povedať. Ďakujem, Táňa. Ďakujem, Táňa, láska moja. A samozrejme, aby som nezabudol, ďakujem aj sebe. Táto cena patrí vlastne, sa pozerá do minulosti a skončí v Sieni slávy. Dobre, tak zavesme Kukuru do Sieni slávy. Do Sieni slávy. Rozlúčme sa s ním a ja sa k vám vrátim ako Zoltán Max. A je to symbolické, že je to vďaka týmto dvom pánom. Pánovi riaditeľ Dvořákovi a pánovi riaditeľ Mikovi, ktorí pre mňa pripravujú 13 televíznych filmov, 13-dielny seriál a naplnia aj sen pána riaditeľa Poláka, že nenatočíme za 14 dní 14 dielov, ale za 14 dní 1 diel. Ďakujem, ďakujem. Ďakujem za priateľstvá. Ďakujem za priateľstvá, veľa v mojom živote znamenali, Vaško. A vy všetci, ďakujem vám za to a urobil som takú strašne neprofesionálnu chybu, viete, to len svedčí o tom, že vlastne nie som veľký herec. A preto asi musím rýchlo odísť, pretože to jeden herec nikdy nemá urobiť, že je dojatý na javisku viacej ako diváci. Pán Juraj Kukura, ostaňte tu prosím s nami.